Takže Joši, toto je moja prácička cez víkend, kedy som si povedal, že by bolo vhodné troška nabiť hodiny, nabiť čas a urobil som si teslacké volanty vzadu, ktoré sú celkom v pohode. Hej, máme tu vyhrievaný volant z faceliftu. No a ako zaujímavo som sa dostal práve k tomuto volantu z Cupry Formentor alebo Born, prípadne iných kupier, prípadne iných modelov v podstate od Seata. Je to vidno, že je to Volkswagen Group, hej, všade sú znaky Volkswagenu a celkovo týchto vecí. No ale čo je zaujímavé, tak toto je varianta z Bornu, pretože máme tu tlačítka už s tou haptickou odozvou, teda troška chrupnú pod tým, ako ich stlačate. Problém bol na tomto volante ten, že tento volant bol naozaj krásny dookola, ale z boku bol totálne vydraný. Je to kvôli tomu, že Born je naozaj malé auto a asi aj ten človek, ktorý ho mal, bol nejaký korpulentnejší a vždy, keď sadal a vysadal, tak si obil práve tieto časti. Auto nemalo ani veľa najazdené, ale bola to naozaj celkom tragédia. Čo je zaujímavé, tak je práve to, že by to chcelo zväčšiť troška hrúbku toho volantu, pretože on je veľmi tenký. Automobilka sa snažila to nejako riešiť a ich riešenie bolo opticky ho troška zväčšiť, pretože použil práve kožu, ktorá je, no to nebude ani koža, ale koženka tiež, ktorá je s veľmi malým alebo riedkým rastrom tých bodiek a tým sa snažili vlastne zväčšiť troška ten volant opticky, ale reálne je to tragédia. Ako som to tam ešte dal ja, tak je to ešte tenšie, hej, keď to takto chytím do ruky, tak vidím, aký je tenký. Sice z druhej strany je troška hrubší, hej, to môžeme povedať, ale na druhej strane nie je to kto vie čo. Je to aj vidno tú príslušnosť k Volkswagen Groupu, pretože v tomto prípade je vidno to, že na vrchu je práve vždy Volkswagen a nižšie je Škodovka, Seat a podobne. Aj keď Seat je asi trocha vyššie ako Škodovka v tomto prípade, pretože dostal tieto tlačítka, ktoré sú celkom vtipne vyriešené, keď sa pozrieme dozadu, teda sú vlastne súčasťou toho volantu. Vzadu to vyzerá naozaj celkom fajn a som zvedavý, čo povie na to majiteľ, pretože ešte som mu neukazoval fotky a som zvedavý, čo na to povie, ale ja si myslím, že to je naozaj paráda. Zväčšenie hrúbky, to by som chcel tiež spraviť, ja som to aj navrhoval, ale neviem, ako by na to reagovala tá odozva práve toho volantu na dotyk. Teda mám taký dojem, že asi by s tým bol problém, ale tento volant by si to práve zaslúžil. Čo vy na to?